Štvorizbových bytov v Piešťanoch je v ponuke na predaj len veľmi málo. Pripravili sme pre vás ponuku tohto skoro 80 metrov štvorcového bytu na sídlisku Adam Trajan so skvelou orientáciou na tri svetové strany. V roku 2014 bola zrealizovaná rekonštrukcia tejto kuchynskej linky so zabudovanými spotrebičmi. V tejto priestrannej obývacej miestnosti je vstup na väčšiu lodžiu o výmere 5,29 metra štvorcového. Byt je výnimočný i týmito odkladacími priestormi, väčšinou sa využívajú ako šatník a botník a taktiež na konci chodby je vybudovaný priestor pre práčku a domácich pomocníkov. V tejto časti sídliska sa o parkovanie nemusíte obávať. Parkuje sa pred domom, alebo za bytovým domom je vybudované nové parkovisko. Ak plánujete rodinu alebo máte radi viac priestoru okolo seba, je štvorizbové bývanie pre vás investíciou dlhodobého charakteru. Táto zaujímavá dispozícia by vás mohla osloviť, tak sa príďte pozrieť.